Palo tak čaká na tretie kolo, už všetci netrpezlivo čakáme na tie prvé body, asi rovnako to cíti kabina, chce to zlomiť? Tak v prvom rade sme makali celý týždeň a robili sme preto všetko, aby sme cez ten víkend potom dosiahli tie vytúžené 3 body. Čo bude kľúčom k tým 3 bodom, možno zvýšená efektivita alebo trošku si prikloniť aj to futbalové šťastie? Tak určite budeme musieť byť zomknutí a makať jeden za druhého, aby sme to šťastie naklonili na tú našu stranu a samozrejme potom, keď už budeme mať troška viac šťastia, tak príde určite aj tá efektivita. Hoci vekovo patríš k tým mladším, tu už patríš k tým skúsenejším, možno cítite, že aj na vás, že práve vy ste to mali poťahnuť vpredu? Tak určite áno, myslím si, že už mám odohrať tú jednu, dve sezóny tu za tú Žilinu, takže už nejaké skúsenosti som nazbieral a určite, keď je teraz trocha to šťastie od nás, tak to musíme zobrať a zdvihnúť to mužstvo. Práve proti Zlatým Moravcom sa nás zvykne dariť. Minulý rok sme tam obidva zápasy vyhrali. Ty si tam strelil gól, práve teraz by to mohlo pomôcť nielen tebe k tej zvýšenej efektivite, ale aj mužstvu prvým bodom. Samozrejme, chcem pomôcť mužstvu aj ja, ale to už bude potom o trénerovi, ako sa rozhodne a hlavne, aby sme odtiaľ vyšli víťazne. Čo k samotnému súperovi? Prišiel tam opäť odliv aj príliv nových hráčov? Myslím si, že toho súpera si určite prezrieme, porozprávame sa o nových hráčoch, o ich systéme a potom niečo na to vymyslíme. Zasa, že tá kabína neklesá na duchu a tá nálada je stále pozitívna? Tak netreba byť negatívny, prehrali sme dva zápasy, svet sa nezrúti, myslím si, že ešte celá sezóna je pred nami a ideme bojovať o titul.